Dielo zo série Horál je jedno z najmladších, ktoré môžete vidieť v stálej expozícii. Nachádza sa v sekcii Liptov, domov aj exil, čo si myslím, že je veľmi signifikantné pre autora Jána Ďurinu. V čase vzniku tohto diela v roku 2016 až 2017 už totiž žil v Berlíne a veľmi intenzívne sa stretával s medzinárodnou umeleckou scénou, ale prichádzal aj do kontaktu s komunitami, ktoré veľmi slobodne vyjadrovali svoju identitu aj mnohými netradičnými spôsobmi. A to inšpirovalo aj jeho, aby nejakým spôsobom kreoval svoje nové identity a persóny. Pre vznik tohto diela sa však vrátil na rodný Liptov. Pre toto dielo je signifikantné taká kombinácia tela v konfrontácii s prírodou. Ján Ďurina pritom používa rôzne rekvizity, pomocou ktorých práve tematizuje identitu a možno aj takú podobu nejakej maskulinity, ktorá je spätá práve s takým horským prostredím. Myslím si, že táto séria, aj toto dielo je veľmi unikátne v tom, akým spôsobom sa dotýka situácií, ktorými sa môžu stretávať súčasníci práve pomocou návratu do svojej domoviny z veľkého sveta prichádza k nejakému prehodnocovaniu vlastných koreňov a premýšľaniu možno o tom, akým spôsobom vznikla moja identita, kto som, čím som sa stal a prečo.